to má jedno nádrže tam. Inak tie prvé rany môžu prejsť. Kde sú? V tomto nebude, ale potom asi ale môžeme sa tým. Nemôžeme presne. Všetci čakajú už. A na čo? Do bitky. Ani som nebol toto v skutočnosti bojovať. Keď som bojala. A to veľké a pekné. To si vymyslel Bohovská. No, ja. Také pekné loďky, nie? Dívaj sa, veď na loďky sa dívaj, nie, ono čo sa ma vypituje však. A hej, tam ide ponorka, pozri sa. Hej tam. Aha. Aha. Pozri, tam je vodu. Ona je skváta ponorka. Hen tam ponorka ide. No. Si tu na aute? Kde ho máš? Pred páčkom? Mal som, ja som tu bol o 11. potom sme išli. Dívaj sa. Ja som teraz sme sa vrátili a ja som ho nechal, potom prišiel. No. Aj my no máme na tým. Samko, pozeraj sa, hen tam. Daví sa to? No tak. Samko, dívaj No, sa. však si Koukej, podívej tak by všetci pozerali aspoň, ne? Koukejte, podívej sa. Ale no. Samko, prejde. Prosím. Neviem. Není už. Čo? Keď to zvolí, že nevie. A to ani ja som sama nebral na takéto dve, to už teraz je prvý raz som ho zobral a to bolo na nervy. Ondro, a nejaká ľudia ti Pavlova, čo tam sedí? No tam plachetníci tam má prijazdu. Ja, že z týchto má nejaké, Tam má auto, potom ich Borovicami a predstav je také one pred autom a stožiari plaští. Stojanie teda. Niktora nestrieľa, podívaj sa. Bola nejaká kľudná vojna, ne? No, však sa nestrieľa, nie to tak. Hej, áno. Ale tá najväčšia pekne pláva aj vzdušnú motou. Pozri, aha, hen tam. To asi auto. Jak auto je ovládané.
To je dobré. Až jeden. A nepôjde dole? Zase iba. Kamikaze. Že ak mohli byť jak tie biele albatros. Ale jak sa to trasie v tom? Za to sa boja. Tak to je dobré. No, to by som rád vedel, jak to tam spraviť. Videl si? Bolo dobré. No. Keď tam z toho lietadla niečo. Ja chcem ešte bombu. Ešte chceš bombu? Kde je tá ponorka? Ty to lieto? Keby to začalo strieľať na tie lodi, to by boli super. Videl si to? Čo? V tej vode si to videl? Tak úplne taký on tam buchlo zase. Ešte jedna bude, ale ešte jedna je návrh. No hej. A zase horí tam. Teraz, lebo tam nadlie. A neviem. Tam musí byť tá ponorka, alebo tam vtedy. Tu je tá ponorka. Tu už je? Nech sa potom. No? Ale už si skoro trafil do jedno. Tak ho strieľali akože. Videl si? No, videl si, keď si povedal, že tam sú divé situácie. Jednanie.
No. Čože? Aha. No, ty No, čo tu bolo okolo celého jazera. Pamätáš, že to boli? Tak to boli, jen tam aj plné. Aj hoj. Videl si? Sem to strany tej vody si zobral. No, to pod vodou. A potom labu. A hen tam vývodka. No. Maja trochu bude hore, to nie. Už horí. No. Troška dohorela. Veľmi také oči. Tam sa postaví. Maja spať. Majtalka, nespadni. Keď už idete hoj, tak potom musíš potopiť. No, Majak. Alebo Majak nepríde sem. Nie na odkazu. Niečo podobné bude prebiehať v letných mesiacoch v Žiline. Toto je len taká symbolická ukážka niečoho veľkého, na ktoré sa môžete prísť pozrieť, pokiaľ budete mať záujem. Maja chceš sa bombiť? Majtalka. Kde sa im tam ešte Ukážka nám bude pomaly končiť. To už potopila tati. Čo? Čau. Čo nejdeš pomôcť kolegovi? Dostá troška do obrazu. Scéna Ukážky to už predvádza potopila. No? ponorkový klub pod vedením pána Randu, ktorý sa takýmito efektmi zaoberá už dlho. A nič činné si môžete pozrieť, či je to už na Slovensku, v Žiline, alebo je to v Čechách. A ako som spomínal, tie ukážky sú podstatne väčšie. Zúčastňuje sa na nich aj stovka ľudí, hlavne z Českej republiky, nakoľko u nás to ešte nie je moc rozšírené. Ale myslím, že aj takýmto nejakým spôsobom sa to dostane do vašeho povedomia. Možno si nájdete cestu niekedy na budúce, možno urobíme niečo vo väčšom. Rád by som vás upozornil, že touto ukážkou
Tento deň nekončí. Naďalej budú prebiehať jazdy. No i tak. Jednala som sa chvíľu pokopiť. Nemôže sa potopiť. Je? To máš tam pol dňa. 100 lodí, keď ti takto začne, ale... No poď ideme tam pri vlačíku zase. Momentálne bude ponorka útočiť na obchodnú loď, ktorá sa následne na to potopí. Neodchádzajte, ešte stále je to Chcem, ide ponorka útočiť. Pozeraj. Kde je ponorka? Tam je ponorka. A ponorka mám. Jen tam je obchodná loď. A to už potopia. Kde? Potom vyťahnu. Aha. Ale neponorím celú. Ponorí celú ponorku. Tak ale keby ju ponoril, ako nájde potom? To je to, ale oni nemôžu. Oni ju ponárajú v bazénoch, vieš, kde on vždy je. Ponorka útočí. Vidíš? Loď dostáva zásah dozadu. Hej? O, dá sa to No, potapať. potopa sa tam lodi, nie? Dá sa to potapať takto. Mami, ona sa skoro celá ponorila. Vidíš? No. Mami, poď. Wow. Aha, mami, teraz pôjde tady auto. Pozeraj. Tak, pôjde tady auto. Dobre, spravíme takú vrká. Vidíš? Vidíš ju? Je ponorka. Aha, pozri. Loď dostala zásah. Loď dostala zásah, pomaličky sa nakláňa Mami, na bok. kde je Ujo Vlado? Aj toto tu, mami, je hlboké. Jo. Hm? No, ale už sa prestala. Tam ale dostaneš policiu. No, tak sláva, nakoniec sa vám podarilo spustiť aj tú zvukovú polisu, aj keď neskoro, ospravedlňujem sa. Možno si ju vypočujeme dodatočne. Akurát tie efekty sú nezvratné. Mami, kde je osaj to lietadlo? Pozor, Jana, potom. Čo kde je? To je lietadlo. Lietadlo už odletelo na letisko. Spadlo. Nemixuj sa, keď pôjdeš dole. Mami, kde je to lietadlo? Nie. Tu sa. Mami, kde je to? Jaj. Ja by som vás chcel upozorniť, že týmto programom akcia ešte nekončí. Naďalej budú prebiehať jazdy lodí, automobilov. Teraz tu máme na novo veľký RC-vrtuľník na spalovací motor. To som zase kde pať. Takže určite sa číta. Ja chcem byť tu. Ale je tu Centrum voľného času Bojnice so svojimi súťažami pre deti. Detičky, nech sa páči súťažiť. Čaká vás sladká odmena. Kam máš sladkú odmenu? Momentálne súťaží pán primátor. Ej! A dokonca aj trafil. Poď tu pozerať si, čo to je. Ja by som zaradil.